Mišo, čo robíte tomu koňovi? No však ale strašné. A ten koň, však táto malá na ňom skákala. Nepozná holeň? Jaj Bože. Tak majú sa nejedná. No, Prosím? tam úplne vzadu, tam mal to kružko. Tak tú koleku. Čak ale môže vo? Ona chce to. Môžu ešte uvožovať preklínať. Laura, ideš skákať. Tak, to budeš riešiť potom, áno? Dobre? Karišková, vidíte, čak máte peniaze, navyše môžete kúpiť. Ne, to bude zadarmo ten koň, to bude radiť vás bavia. No, môžem, chceš ísť. Kam išli? Nekúpil No nie, nekúpil. Nemohol dlhoval. Tak. Možno nechce, ale tak ako, že on toho koňa nepredajú za 4 000. Kúpte jej ho. Nepredajú ho. By sa asi s ním stretnul. Pre Barbaru Lamošovú alebo zaštapnej Barbara Hrocká a idú aj HI. Bude Natália Lického alebo Rečino. No tak sme potom